Takže čaute ľudia, dneska tu máme video z Berry Spiration Run Obby. Ideme na to. Dúfam, že máte od tohto videa niečo dobré k jedlu, keď nie, tak sme na tom podobne. A keď máte tak dobrú chuť, môžeme ísť na to. Ja chcem ísť. OK, play. Nemôžem ísť hard, kamo. GG. Na budúce si zahrám hard, ale teraz sa to budeme snažiť dokončiť. Pozrite, ako bežím, ako leziem, ako skáčem. Kúpil som si emoty, stalo to 300 robuxov. Tak nič, ideme. Vybucháme toto všetko. Cik, cik a cik. A ideme. Hop. Hop. Muhuha. Tak. Pačítko a rýchlo. Skáčeme. Tak. Opa. Doberieme si. S tým môžem takoho mlátiť, ale nikto tu není. Jak som to rozbil? No nič. Opa. Je tu tlusťoch. Asi ten Barry. Nie, ja som to nestihol zapnúť. Ja som dement. Ja som debil. Ale ja som tam klikol. Ty od kámo. Ja mám toto v ruke, ja som debil. Ja som zrobil aké salto. No nič. Áno, až teraz. Poď hore. Nechoď po schodoch. Pomoc. Čo robí? Hopa, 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 hopa. A opa. A. Ideme. Tak. Hop. Hop. Pardon, ja som praše. Dzik. Vyďubeme to stadzi. Tak, nič. No nič. Normálny záchod. Aha. Tu je lopatka. Tu nemôžeme nikoho mlátiť. Škoda. Tak. Opa. Lopatka mi zmizla, sa mi rozbila jak v Minecrafte, aj keď bola, že železná. Hop, hop, hop. Hopa. Salto. Hopa. Ja sa tak bugujem. Ja som debil. Ja na nich vyzrajem. Aha, tak ne. Easy. Co mám dělat? Hop. Hop. Mňa to napichlo. Skúsim. To presko. Tak nič. Opa. A my idem, aj tam budú tie gule, hej, kamarát. Čo? Prečo ma to rozstavilo? Není fér. Je to seklo. Teraz sa pustí, ne? Ja som to tak vedel! No.
som tu. Jej? Tu nepadá gula? Tak už hej. Mi to dalo jedno kolo za free. Ok, máme to po rebríku. Lezieme si ako páni. To čo je? Čo tu mám robiť, kámo, vlastne? Tlusťok ma nechytí. Ani za nič, kámo. Ako dement. Hop, hop. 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 Jej! Jubi. Salto. Aha, to nič. Saltičko. To nejde. What? To je nejaký error, kámo. Ja môžem byť policajt. To robím sa. Vyskúšam. Nič. To seklo. Obetujeme sa pre ľudstvo, lebo sa nudíme. Opa. Oh my god. Energy drink. Ideme. Nie som noob, aby som spadol. Nie som až taký dement, aby som spadol. Pozeraj, kámo. Easy peasy, lemon squeezy. Easy peasy, kámo. To je také ľahké. Hej. Opa. Lezieme si rapapapa. To je asi najlepší emote. Keď chcete vedieť, ako sa volá a chcete si ho kúpiť, volá sa Adidas Community. Fakt. Oj, čo tu je? Musíme asi dať čo nájsť, neviem. Opa. Nechápem, ale okej. Čo tu mám robiť? Absolútne neviem, tak sa obetujem pre ľudstvo. Dovidenia. Ale čo mám robiť? Aha, ja som debil. Ja som degeš, ja už viem, čo mám robiť. Ja som debil, ja som až taký debil, kámo. Hopa. Ešte krabicu si vezmeme. Takže musím tlačiť, aby som si mohol zobrať krabicu. Ja som debil, ja som to deaktivoval. A keď tam budú dva? Ne. GG. Jaký ten zvuk, že? Proste... tak nič. Jej. Ako, jak si mám zobrať tú krabicu, kámo? Či vôbec mi... Treba mi ju vôbec? Ja to mám na čas, ja som degeš. Skúsim ísť len tak.
bez tej krabice. No, mal by som to dať. Či? Posledný krásny zvuk. Ja nemôžem dať do prvej osoby. Džubeme to a ideme. Hopa. Tun. Čo to robí? Ja nechápem. Tak je to, máme to. Hehe. Ne! Tak máme to. Korčulujeme. Hop. Nie som taký noob, aby som spadol. To je asi moje prvé običku, kde som nespadol. Ako naschvál som spadol dakedy tu teraz, ale ešte moje prvé običko, kde som nespadol. Teraz rozmýšľam, kde mám ísť. Aha. Obidvoma smermi. Ja som debil, kámo! Ty nejaká typka, ja ťa prefiknem, kámo, poď sem, stoj, prosím. Alebo spadni, prosím, prosím. Ha! Ubral som jej. Nie, ja som debil! Nemám robiť ľuďom zle. Či to už netreba stretnúť? Hej, to tiež máme otočiť. OK. Teď mi to extrémne seká teraz. Aha, ja som mohol prejsť po tomto. Ty štetka malá suka! Ide fighting, fight. Kapeš. Nie, kamo, nechaj ma, prosím. Haha! Jak zdechla. No nič. Už nebudem robiť deťom zle malým. Ja som... Ha? A ja zdechnem radšej. Tak, to akože čo má znamenať? To má ako... Čo? Prosím? Ja som debil, nehovor mi, že... Ja som tam to nezatiahol, kámo. Musel som nazrieť. What the fuck? Hop. Chodník pán. Fúha. A ja som si nevšimol, že je tam toto. Jaj. No nič. Ideme. To sú ty. Tu sú chcánky, kámo, či čo to bolo? Aha, a tu sú ďalšie vecičky, zle. A tu zase ďalšie. Nie, ja som kop! Hop, hop. Ja som deme! Hopa, hop. Ja som koko! A aspoň ťa zbijem. Ťahantím. A to je dobré, jak skáčem, že jak robím beko. Bros kapal. Sme na tom podobne, chlapec. Nemusíš sa bať. Na teba už čakám. Na to vôbec. 2000 years later.
Broblu tu ešte není. Oh, yes! 2000 rokov doškali sme schod, keď teraz to je pičus. On zdechol, buzerant. Hej, na to som chcel vždy ísť, ako v Iro, hej, v realite. Opa. Jej! Kafetérii. Jak buzerant. Co tu mám asi tak robiť? Ty gegeš, ty svinia, čo po mne hádžeš jedlo? Nevážiš jedla, ty buzerant! Muzik, tlustík malý. No, malý bar není. A však ty degeš, nerob. Čo po mne hádžeš jedlo? Za reklamu. Som nevidela ešte v Robloxe reklamu. Ale prečo ne? Nie! Ja som to nestihol, ja som debil. Ale ty dementos, los dementos. Ty panvico, kokotico. Ja mám dať. Ja hádem to do jedla? What the fuck, hambáče? Prečo hambáče? To je z rajčátka. Ja som ho zabil. Coiny, peniaze. Dávaj sem, kamo. Mne je to jedno. Section 2. To si nechám na potom, na druhých ľudí, ktorí mi nedali odber. Ja nerobím si srandu, mám vás rád všetkých. A ináč, daj odber. Inak schápeš do rana? Ideme ľava, je tá práva, takže... Aj tak to bolo jedno. Jej. Nie. Dám si respawn. A co jako? Nej! Po takej šmichlávke by som chcel ísť asi. Oj. Ja som levitoval na chvíľu a beku, kámo. Saltíčko som tam zandal, kámo. Exit? What the fuck? Koniec! Aha. Vyzerá. What the fuck? Jak vyzerám, kámo? To sa už tu aj točí. Ja vyzerám jak ten King Kong. Ja, hej, ne? Ne, kamo. Yes. Kamo. To už je fakt koniec. Yes, kamo. Aha. Jaj. Aha, chápem. Drop. Proste aký zvuk, že? Proste, že... No nič. Abo ja to zrobím logicky, prejdem potom. Zoberiem si to. Robím toto. Ten zvuk milujem, že... Opa, trochu to spadlo, no nič. Ľudia... Bez fakt. Takže ja to nemám strieľať, čo hambáče? Słuchaj. Brosa... Wydubał się mi jedną ruku. Wyszłam. Nie ma jedną ruku! Guzik, stop!
Jedny do ruky. Jej, ľudia, vím. Peniaze, dávaj sem, kamo. Špinavé prachy, no nič. Máme to, ľudia. WTF? Čárna dodávka? WTF? No nič. A ideme. Počkaj, tu sa nedá dať prvá osoba. Hada. A ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nahodiť like a odber, lebo si myslím, že si to video zaslúži. A proste, majte sa, dovidenia a čau. Aha, ja som si myslel, že to je už koniec. Aha, bro. To bude... Čo je tu? Neviem. Otvoríme. Na čo, kámo? Na čo? Aha. Jaj? Aha, som si neuvedomil, lebo som tupý. Op. Drop. Sa rimuje obdrop. Hore. Ideme. Rebrík. Ako štýlovo ideme, pozerajte. A helikoptéra, vedel som to. Sme v helikoptere. No nič. A mne tak buguje obrazovka. OK. Ja som policajt, ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nahodiť like, odber a zvonček, aby vám žiadne video... Počkaj, what the fuck? Tak áno, nezabudnite nahodiť like, odber, zvonček, aby vám žiadne video neutieklo. A vidím sa v ďalšieho videa. Tak ahoj, daj like a odber, maj sa! Uá!